Takže skúsim trošku zmeniť takú tú právničinu, pohľad vendorov na to, čo viete nasadiť. A pozrieme sa do dôvery, ako riešime časť v rámci aj NIS dvojky a budeme sa dneska baviť o riadení prístupov. Prístupov používateľov, ktorí pristupujú k rôznym informačným systémom. Tu som zvažoval, že či začnem tým, že mám 17-ročnú dcéru a čo je to Zero Trust, ale nakoniec som zvolil obrázok z Cloudflare, kde vlastne to dnešné ITčko je trošku už širšie, rozpína sa do služieb, ktoré používame, to znamená, že tá ochrana a aj ten perimeter útokov je dneska veľmi široký, pretože neriešime nejaké hradby, ale riešime služby. Stále nám ide o to, aby sme chránili aktíva, ktoré sú pre nás dôležité a tie, ktoré máme klasifikované nejakým stupňom, alebo všeobecne dáta, ktoré majú nejaký alebo obsahujú nejaké osobné údaje alebo nejaké zdravotné informácie, ktoré môžu byť citlivejšieho charakteru alebo osobitného charakteru. Tu som vypichol také tri veci, ktoré som považoval za podstatné pred tým, čo príde. A to, aby sme si povedali, ako chápem riadenie prístupu v prevádzke. Celý životný cyklus je postavený na tom, aby sme ho kontrolovali, aby sme vedeli v danom čase, kto má kde prístup, aby sme vedeli, kedy tento prístup odobereme, aby sme aj reagovali na zmeny, ktoré súvisia s používateľmi. Používateľia môžu byť interní alebo externí. V dôvere sú to desiatky prístupov, ktoré takto monitorujeme a ktoré vlastne majú svoj životný cyklus. Snažíme sa o to, aby jednoducho sme nedovolili útočníkovi alebo jednoducho ľudské chybe to, aby sa nám nejakým spôsobom dostali nepovolené osoby alebo nejaké systémy alebo pomocou škodlivého kódu k dátam, ktoré sú pre nás dôležité a ktoré chránime. Spýtal som sa nášho chatbota, ChatGPT, vlastne čo si myslí, aké pravidlá platia pre riadenie prístupov v dôvere. Vytiehol informácie, ktoré súvisia s rôznymi politikami, predpismi. Ja som si to pozrel, je to verejná informácia, ale v podstate v pozadí je to prísny proces, ktorý je kontrolovaný a ktorý vlastne má svoje pravidlá. Tento proces začína niekde pri internom zamestnancovi, výberom na HR. Tento zamestnanec nastupuje v momente, kedy už prichádza na pracovisko, tak zamestnanec má pridelené prístupy. Tieto prístupy však nie sú na všetky informačné systémy. Selektujeme v základe prístupy len do mailu, na intranet, povedzme, aby si vedel naštudovať informácie, ktoré potrebuje a až po absolvovaní školenia, ktoré súvisí s kybernetickou bezpečnosťou alebo GDPR a tak ďalej, dostáva ďalšie prístupy, ktoré umožňujú potom prácu s týmito informačnými systémami, ktoré obsahujú citlivé informácie. Toto je zásadný bod, ktorý vlastne selektuje to, aby ten používateľ bol si vedomý, s akými aktívami pracuje, aby bol oboznámený s rizikami aj s nástrojmi na ochranu týchto dát. Tento proces voláme, že proces nástupu zamestnanca a pokiaľ zamestnanec odchádza, tak je to proces výstupu zamestnanca. Nemôže sa stať, že nejaký účet nám žije v Active Directory potom, ako tento zamestnanec odíde. Je to jedna z vecí, ktorú prísne monitorujeme a kontrolujeme. Súvisí to aj s inými prístupmi na iné informačné systémy. Máme pravidelné audity, ktoré sa týkajú týchto informačných systémov za to zodpovedajú konkrétni kolegovia. Ako je vidno, v podstate vyvíjame tlak na manažérov týchto zamestnancov, kde vlastne manažer, ktorý vyplňa
nejaký proces toho nástupu zamestnanca, tak musí vyklikať, kam ten zamestnanec má prístup. Potom to ide na kontroly, na rôzne kontroly, podľa toho, kam ten prístup smeruje. Privilegované účty sú samostatná kapitola na samostatnú debatu, ale tiering oprávnení, privilegované účty majú svoje pravidlá, tieto pravidlá sú prísne takisto monitorované, vyhodnocované, je na tým nejaká reakcia v prípade, že sa niečo podozrivé deje a security operation team na tým die a reaguje. Asi takú jednu vec z praxe, ktorú realizujeme, je to, že my ako zdravotná poisťovňa, pokiaľ máme dodávateľa, ktorý pristupuje k osobným údajom, tak sa volá sprostredkovateľ. Z pohľadu GDPR takýto sprostredkovateľ musí prejsť auditom DPO a CISO. Sú to vlastne procesy, ktoré máme nastavené. Prebieha audit na základe nejakých 27K plus ďalších vstupov, ktoré máme pripravené. Je to sada asi možno 200-300 otázok a na konci dňa vyjde nejaký scoring tohto dodávateľa. My ho upozorňujeme, kde má chyby, vedeme s ním diskusiu a čo je podstatné, sme pre neho aj partner do budúcnosti. Pokiaľ máme nastavené nejaké služby na penetračné testovanie alebo nejaké skúsenosti, ktoré pomôžu tomuto dodávateľovi sa posunúť v tej látke bezpečnosti, ktorú my očakávame, takýto informácie dodávateľ dostáva od nás, pokiaľ je to potrebné, alebo naopak, pokiaľ nesplňa túto látku, tak nemôže nám dodávať služby. Takisto platí ako pri interných zamestnancoch, aj pri prístupoch tretích strán, že tento proces je riadený. V samotnej bezpečnostnej politike sú zadefinované postupy, ktoré sú platné pre interných zamestnancov, ale aj pre dodávateľov. Jeden z procesov, ktorý máme, je to, že pokiaľ vzniká požiadavka na prístup externého používateľa, v našom prípade je to dodávateľ, tak okrem takéhoto auditu, tak samotný proces prístupov má svoj nejaký formulár, má nejaký proces, kde vlastne je niekoľkostupňové overovanie, kde na konci riaditeľ úseku IT a ja dávame tomu zelenú a vlastne až v tomto momente môže dostať service desk pokyn k tomu, aby začali pripravovať tieto prístupy. Takisto pokiaľ tieto prístupy sú obmedzené časom, to znamená, neexistuje, že máme nejaké prístupy pre dodávateľov, ktoré sú neobmedzené. A časom je obmedzená aj tvoja prezentácia? Presne to som čakal, lebo je tu posledný slide. Q&A session spravíme takým spôsobom, že máte slajdu, ten kód vidíte tam hore, takže prípadne v tej našej diskusnej časti potom kľudne položte otázky aj nepanelistom, respektíve tým ľuďom, ktorí prezentovali. Takže ďakujem veľmi pekne.